koncerty Slovenskej filharmonie sme začali s manželom navštevovať ešte ako študenti. Postupne sa náš vzťah k vážnej hudbe natoľko zintenzívnil, že sme sa rozhodli pre zakúpenie abonentiek. Táto sezóna už bude našou piatou a určite nie poslednou. Tak, ako si naše leto nevieme predstaviť bez pohody, nevieme si predstaviť už koncertnú sezónu bez abonentiek. Jednoducho stali sa našou základnou výbavou. Ja milujem vážnu hudbu a mám abonentku. Abonentku som kúpil asi 6 rokov. Navštevujem maximálne útorkové a piatkové koncerty.